Vážení priatelia, zdravím vás. Ako ste si už všimli, nachádzame sa v Podhajskej, termálne kúpalisko. Nejaký čas, myslím si, že aj možno vyše roka bolo zatvorené z nejakých technických príčin, údajne vypúšťali tú použitú termálnu vodu do potoka a že ho mali tlačiť naspäť do zeme, neviem. Ako to je, ako to bolo, ale už teraz ho znovu otvorili a mňa konkrétne zaujíma vonkajší termálny bazén. Na letnú sezónu sú tu aj tobogány pre deti, rôzne zaujímavé veci, ale teraz sa pôjdeme pozrieť na ten vonkajší termálny bazén. Je tesne pred 9 hodinou. Včera som volal na informácie, že ako toto funguje. Otvárať sa doba je od 9 do 9 cez víkend. Tak ak by ste chceli nejaké podrobnosti, tiež si to pozrite na nete. A už pár ľudí tam čaká. Tak ideme na to. We'll be right back.
čo píšu? Za hodinu. Dobre. Zálohou na sklenku? Áno, 5 je záloha, okay. To vám potom vrátim. Dobre, super. Ďakujem.